Retro kino uvádza francúzsko-taliansky film s názvom Piráti z pobrežia. Slovenské dialógy čítajú magister Igor Macej, Jozef Strišovský, Robert Pančura, Eva Čobejová, Peter Pošivák, Milena Píšová a Božena Sobotová. A to sú páni tvojho dvora? Sú to vlastníci najbohatších plantáží. Medzi týmito pirátmi mám žiť? Peniaze zušľachtia aj tú najškarečšiu pirátskú tvár. Prepáčte, kapitán Louis Monterey, kapitán lode Victoria, mene jeho veličenstva. Nebudem vás rušiť v diskusii o štátnych záležitostiach. Moja netier Izabela, kapitán Louis Monterey. Nevideli sme sa už niekedy, kapitán? Nepamätám sa, myslím, že nie. Pôjdeme do mojej pracovne, kapitán. Ospravedlnite ma. Všetci na palubu. Nemáte proti nám šancu. Chceme len náklad, ktorý veziete. Nikto sa ani nehne. Odhoďte zbraň. Ani sa nehni. Ty tiež. Ak sa niekto pohne, zabite ho. Kde je kapitán? Obžalovaný, pristúpte. Louis Monterey, skôr ako tento súd vyniesie rozsudok, chcete povedať niečo na svoju obhajobu? Urobil som chybu, ale nie som zradca španielskej koruny. Vypočujte si rozsudok. Menom jeho veličenstva španielského kráľa, tento súd Louis Monterey vás uznáva vinným z nedbalosti pri velení a tajnom spojení s pirátmi. Preto vás odsudzuje k trestu smrti. Po zvážení zásluh slávnej minulosti kapitán bude rozsudok zmenený na doživotné galeje. Nie je to ako v Španielsku, ale žije sa tu dobre. Vaša prítomnosť bude pre mojich hostí spestrením. Teší ma, že ste ma pozvali. Dúfam, že tu zostanete. Áno, rada. Nikdy som si nemyslela, že ťa zase uvidím. Veľmi som ti ublížila. Patríme k sebe, zostanem s tebou, pretože ťa milujem. Preklad a úprava dialogov magister Miroslav Kuľha. Na slovenskom znení spolupracoval magister Peter Červeňák. Slovenské znenie vyrobili členovia kinoklubu Klementia v roku 2025.